Konečne. Dante, poď ku mne. Dante, a.k.a. Dante Regil, a.k.a. hry na maximum, poďme. Ľudia, 5M 4 kačku, bomby. Hry na maximum, 4K, 5M. Hry na maximum. O 20:00 zapínam super 4K stream na YouTube. Čo ti šíbe? Ty vidíš dym, ale ja ten dym nevidím. No má slabú grafiku. Prísam, ja ten dym nevidím, kámo, si zvedáš ten dym. Čo ti šíbe? No, choď vystup, Dante, a choď si vyberať peniaze. Áno. Čo si mám zrobiť? Vyberať peniaze z bankového účtu. Ukáž, a nepôjde to pre teba kúpiť aj tak, ukáž? Mám ganu! Dante, mám ganu! No však to mám len čo, nožiky. No a nie, kúp si Dajte ganu, pištol. stlač na pištol. No a daj zaplatiť 20k, 1500 fps. No poď rýchlo, ideme. No. Ale nie, že utočíš, že kropíš. Zase nestrieľaj. Ale by, more! Nestrieľaj. Tam ma tu, more, za autom sunda. Zdravičko, do full vás poprosím, hej? Schovejte si tu zbraň do auta. jo. Daj nastavení. Chlape. Však nemám ju v ruke! Máte ju ale jako viditelnou. Není viditeľná, sa ti iba zdá. Mám za policajty. Počúvaj, Hej? dobrý, počujeme sa? Haló, počujeme sa? No. No idem teda do auta, dobre? Počujem, ale potichu ich počujem. No poď ku nemu, sa spýtaj, haló, kámo, počuješ ma? No. Hello. Poď tu Dante, ku tomu borcovi, ku tomu tu. Jaj, sorry. Počúvaj. No, Fixíš nám to auto? co? Ty si borec? Co? Ne. Jo? Počúvaj, dobre, fixi nám to auto. Poď nám fixi to auto, chill, dobre, kľud, fixi nám to auto. Ty tu pracuješ? Haló! Dante, pust mu jednu. O toho nedajú. Ešte. Sorry, to bolo milom, však to... Povedz, že mucha. Bucha, sorry. A to máš svoje cecky, alebo jaké máš? Dobre, seriózne, Dante. Dobre, tak mi to fixi. Cecky zadarmo. Čo ti jebe, Dante? Dobre, fixi nám to auto rýchlo, dobre? Daj si aspoň šáhnuť na cecku. Dante, daj Bčko a choď ku jej ceckám. Daj Bčko, daj Bčko a choď s tou rukou ku jej ceckám. Dobre, fixi mi to prosím, rýchlo. Nemůžu. Prečo? Ale však ja neviem, kde mám čo zaplatiť, ja neviem, čo mám zaplatiť, chápeš? Normálně asi tu opravu ne. Ale jak? Si mi dal faktúru? Sedni si do toho auta. Jaj. Aha, No. Musí tam být jenom jeden. musíš vystúpiť. No, mám to tam. No, však Dante, rozprávaj sa s ním. Haló, pane, co je, pane? No, počujeme sa? No? Zkus se podívat, jestli ti to dočetlo peníze, protože mi se to neukazuje. Hej, odošetlo. Tak nejde to. Jakže to... Dobre, tak poď ešte raz. Ať si to schovaj. Pane, jste spoutanej z podezření Čoho? taky. Vám jebe? Říkáš, vole! Jakový zbraně, vole. Čo ti jebe? Jaký zbraň? Kde? Čo? Mňa Borec zobral v noklipe a dostal permu. Co? Haló? No, Však stoj! píčo, nebudu stát, ještě mě zastřelíš. Nezastrelím. Stoj, ty retard. Hej! Stoj! Hej! Hej! Ty kundel! Dante, vyťahni ganu. Nie, dobre, nekrobo, Dante! Dante, nekrobo! Tu sme na hlavnej ceste, tu je milión, akože tu musíš erpiť ten pasív. Ta poviem, nie? A však asi viem, nie? Aha, tu jaké auto, to bereme. Poď, Dante, bereme auto. A moje auto mi krásně bude. Čo robíš? Kto nám ukradol auto? On zobral to auto, ten retard. Dobre, poďme. Poviem brdko. Aha, Borec je v banke, Ale však ty šoféruješ, nie ja. Však ja viem, len hovorím. Poď. Ale Kryš, daj si ruce! Ďalej! Počuješ ma? Sekundo. Poď tu dozadu.
Dante, ideme kradnúť banku, okej? Daj si do ruky. Asi nehejb sa, jo? Ty šašuldo. Kropy! Poď, utekaj, Boris nič nemusel, Boris má chleba, ja som zobral chleba. On už je úplne on je úplne chudobar. Už je úplná chudoba. Ty čo, more chleba? Ty si okradol chleba, more. A on má taký stav, tak mi. Čauko, Twin. A keď to budeš mať, tak mi zavolaj. Dobre? No. Hej! Dante! Čakaj, neviem vystúpiť, lebo si ma zablokoval, more. On zmizol. Zdravičko, nechcete kúpiť vodu, nechcete kúpiť. Daj si ruky. Okamžite si ruky a sa nehýb. Daj si ruky a sa nehýb. Ani sa nehni, vole. Ani sa neopôš. Hej! Dobre, stoj. Daj si. Dante, prohľadaj ho, Dante. Jak. Choď na ňo očkom, choď Ty na ňo. ho prehľadaj, ja budem držať, ty ho prehľadaj. Ani sa nehni, neopôš. Hlava. Ty kundo, víš co tu dělal, ty šášku, ty kundo, ty nicko. Střílej, 3, 2, 1. Utíkaj, močko. Počkej, poď za ním. Slepá ulička. Co je to? Slepá ulička. Ty kundo jedna. Počúvaj, on nás nepočuje, lebo on si vyberal auto, tak poď preč. Aha, Boris. Počúvaj. Vystup si z auta, okamžite, to je moje auto. To je moje auto. Poď Dante. Boris si teraz kúpil auto. On si teraz kúpil auto. Hej, policajti, hej. Hej, Benga! Dobre, poď. To nejdu po nás, nedúfam. Kde je moja sestra? Co se stalo? Co se stalo, Sagra? To je tvoja To, sestra? to je Boris! Prisahám, to je Boris! Toto, čo mám, toto je také biele silnovlasy, to je určite typek, čo má voice changer, to ti prisahám. Počúvajte, chalani, vám to je jedno, že tam vonku máte buzeranta? Čo má voice changer, čo má toto? To je tvoj manžel, vole. Dobrý, všichni okamžitě pryč odsud. Prečo? Ja som sa prišiel nájsť do reštaurácií. Tak běžte do restaurace, Sagra, pojď vedle. Pojďte si dát pizzu. Let's go, ideme si dať piču. Poď tu si niekde hopať, Dante. Kam ideme tu? Sme na dejte? Tu poď si hopať. No. Drž alt a najmerám sa stoličku. Ja vás poprosím nejakú pizzu, na ktorej bude všetko. Úplne, že totálne všetko. Všetky hovná, sračky, ananás, všetko. Ananas nedáváme na pizzu, pane. To je mi to. Nedávate ananás na pizzu? Ne. Vy ste normálni? Som sa už postavil. Vy ste Ananás normálni? nedávaš na pizzu? Vy ste normálni? Mňa chcete nasrať? Dobrý den, co jste pití už? Nevíš, že telefonujem, ty kokot skurvený. Prídeš tu vtedy, až keď do telefonujem. Troška sú kromie, bro, borci. Tu sa čefty teraz riešia, troška sú kromie. Máte tam pizzu, tak sorry, no. Daj to do stola, nedávaj to na zem. Když ale musíte zaplatit. No, však jasne, ja to zaplatím, keď to zjeme. Potom sa platí v reštaurácii. V reštaurácii sa ako plne... Pôjde. V reštaurácii sa ako prvé je a až potom sa platí, môj zlatý. Takže tak to bude, jak ja som povedal. Ale pardon, ale asi jste si spletl místo. Ale všade to tak funguje. Počúvaj. Tady... Ma chceš kurva nasrať, hej? Je, tak dřív zaplatíte potom. Ma chceš kurva nasrať. Si sednout. Ma chceš kurva nasrať. Prosím vás, sedněte si. Koľko stojí tá pizza? Maj piti. Koľko stojí tá pizza? Hej. Kolik stojí? Hej, prosím zandat, jo. Ja som... To je pravda, nechcete ho nasrať. Ja som iný zákazník, jak tí ostatní, čo tu chodia, dobre? 450 stojí. 450 $. 450 $! 450 $. Dobre, takže budeme strieľať aj tak. Aha, už sú tu Benga. Ej. Dobre. To nás zavolali Benga? Neviem, asi. Samopalom tu prišiel. Kde? Dobře. Čo sa rieši? Kde? Jaký? Ty dva. Čo my? Zavřete dveře. Ale čo my robíme? Zastavte se. Čo my robíme? Čelem ke zdi. Ale čo som spravil? Oba čelem ke zdi. Vyzývám vás k tomu.
Kurva, oni to majú zamknuté. Okamžite. Tahol baseballku, bacha, má baseballku. No jo, mají baseballku. Ma neserte kokoti, vojíte tu vás pozabíjam všetkých. Má baseballku, bacha, nechoď tam. Ma neserte kokoti, vojíte tu vás pozabíjam všetkých. Vás pozabíjam vy kokoti skurvení. Nechoďte tu, vás pozabíjam, prisahám vás pozabíjam, nechoďte tu vy kokoti skurvení vyjebaní. Dobre, ma neserte, lebo ja tu budem strieľať, prisahám budem strieľať, prisahám na smrť. Prisahám, ja som psychopat, ja som psychopat. Prisahám, ja som psychopat, Buďte v klidu. ja som psychopat. Hej! Dali ma! Nie! Počúvajte ma sem. To je za mojho kamaráta. To je za mojho kamaráta, že vy ste mi zabili kamaráta. SHP, vyjděte z těch dveří s rukama nad hlavou a vyhoďte zbraň na zem. Vy ste mi zabili kamaráta. Opakuju. Ja sa pomstím. Tak neučiníte, se nebrý. Ani tu nechoď, vás pozabíjam. Vemte si taser. Vás pozabíjam! Já jsem dal tu. Tu za 33 sekúnd budeme oživení, či čo? No, minútu a 15. Máme revive. I tu ukazuje 23 sekúnd, tak ja neviem, čo to znamená, tu 23 sekúnd. Ktorý si tu je majiteľ sa v peči. Áno, díky, aj tomu tu daj. Nice, dobre. No a co stalo? Sa pozri do logov, ten Boris nás random zabil. Neviem, Jo, nemám já klip. se na to mrknu. OK. Ne, já se to mrknu, na to mám login a všechno. takže v Nice, pohodě. nice. Kámo, keď dostaje. Předám. Dali vám něco? Ne, pohoda. Mne zobrali asi 200 000. Nemáš náhodou? Ahoj. Ne, dobre, pohoda. Ale ja som inšpekcia, ja môžem. Počúvaj, inšpekcia, ty tu pracuješ? No, ja som inšpektorát práce. Ja... Sorry, mucha. Majte, ale Perečka šli čekat na stanici. Ještě jednou. Utekaj na to, Utekaj. Tak to modrá na to, utekaj. Rýchlo, vstupuj, utekaj. Ale pedečka šla čekať na stanici, lebo my sme sa mali oživiť na MS-kách, vieš, ne? Jaj! A nám dal revive a my utekáme. Ty magor. A more, druhýkrát to hrajeme, už ban dostanem, tak kvôli tebe more. Fuck. Ty kokos. Táto si ako teraz zabil. Počkej, musíš vystúpiť, Dante. Dante musí vystúpiť. Sorry, to bol drezing, ale ja som nevidel, že som ťa odobral. Volá policajtov, on volá fizlov. Podľa mňa. Nastup! Aha, choď. Dávaj, utekaj, Ne, nevolá, on hovorí o nejakom krompáči. Počúvaj, nevyčistil... nevyčistil by si mi auto. Počkej, vole, já řeším něco. Dobré. On zavolá fizlov, ty debil, nerob. Ty chuj. V pohodě. Počkej, musíš vystúpiť. Přejdi do piče. Ja nejdem ani okolo teba a ty proste padáš na zem. Sorry, Přejdi, vole. ja mám slabý počítač, sorry. Mne sa to laguje, ja mám vysoký ping. Počúvaj, Čo trubí tam, hej? A vy tady, vole, mixinguješ, bro. ja sa učím robiť, pardon. Už sa to nebude opakovať. Už sa to nebude opakovať, prisahám. Mixinguješ a dáš tady VDMko. Prisahám, už sa to nebude opakovať, prisahám. Hodím ti ale var. Nie, dobre, nie, prosím. Ne! Nie, prosím. Dobre, nepreč. Kokot skurvený. Čo je? Ty si magor. Á, tu sú dve boxy nejaký. Hej! Ty si magor. Daj svoje ruky, budem strieľať. Dante, strieľaj ho. On má godmod. Poď preč, má godmod. Má godmod. Dante, utekaj, Dante, utekaj, on má godmod. Dante, utekaj, on má cheaty. Aha, nemá cheaty. Čo? Počúvaj, máš godmod, si vypni godmod. Ty kokot skurvený. Si vypni godmod, bo ti zabije mamu.
Syp ti gomou, ti zabije mamu. Ti zabije mamu. Zdochol. Dobre, už zabíjaj. Neľuď, ja chcem, to je môj ľud. Nemám ti ho. Tak nič nemám. Nič nemá? Nemá nič, chudáci. To čo sa kurva dialo. Nemajú. Menšie to už nemohlo byť, more, nevidím na to. Dobre, tak si vypneš to 4K aj tak. Ne. Zdravičko. Sorry. Ven. Prečo? Počúvaj, maneser. Počúvaj, maneser. OK. Pán majiteľ, prečo ma vyháňa, pán majiteľ? Neviem sa dostať Prečo ma dnuka, vyháňa? on ma zamkol. Už je otvorené, ty kokot skurvený. Dobre? Sorry, to bola mucha. Prisám, to bola mucha. Otvor dvere, okamžite otvor dvere. Dobre, dobrý. Vás poprosím 40 pistaciových donutov. Nemáme pistacové donuty. Tady máte když tak menu, tak se můžete podívat. Ste normálni? Nemáte? Ale kozy máš dobré. No a tu máš 2 pole do toho písku neumytého a teraz zober ty hodziny a vypadni vonku, zabehnu ty 10 km, ty pičusujodný klobúk. Dávaj. Ty si kokot. Počúvaj, pistaciové donuty vás poprosím. Dobre? A pistaciové kozy. Aha, už vidím. Wow. Tak ja vás poprosím... Donuty mi niečo pripomínajú. Ja vás poprosím croissant. Môžem vás poprosiť jeden? Áno. A ještě něco? Jeden croissant a domáci iced tea. Dobre? Dobře. Ďakujem pekne. Nieco. Aj ty si ešte... Daj one, očkom na mier, tu na toto tu. Pozor. Také očko zase. Však alt. Tu, Na koho, na a daj koho? tu na mier očkom, tu. Kde tu? Na Ale túto kde misku, na túto sklenenú misku. Jaj no, počkaj, no a? Tak choď bližšie ku tomu. Neukazuje mi tam nič? Prečo? Zobraziť meno. Áno? No a teraz, počkaj. No mám, hej, no. Máriu za to, čo to, koľko to je? Ja som nikoho nezabudol, počúvaj, bol tu nejaký dvaja Brownie. borci. Dostal som ban.